Škvarkové pagáče. Čo by som vám kým tak mohol povedať? No, u nás doma je to klasika a verím, že s týmto receptom budú hitom aj vo vašej rodine. V mise zmiešajte múku, soľ, cukor, droždie, sušené mlieko, vajíčka, mlieko a milko grécky jogurt, ktorý pagáče pekne zjemní. Začnite miešať cesto, potom pridajte maslo a vymiešajte ho do hladka. Zakryte fóliou a dajte kysnúť, aby zdvojnásobilo svoj objem. Potom ho vyklopte na pomúčenú plochu a rozvaľkajte na plát hrubý asi tak 0,5 cm. Na polovicu rozložte nasekané škvarky a cesto preložte. Znova vyvaľkajte a celý postup zopakujte. Docielite tak, aby sa škvarky dostali úplne všade. Vykrojte kolieska, rozložte ich na plech s pečiacim papierom, potrite rozšľahaným vajíčkom, ozdobte škvarkami, osolte, okmínujte a dajte piecť. Priatelia, ja by som ich mohol jesť každý deň. Krásne chrumkavé na povrchu a vo vnútri jemné ako obláčik. Podrobný recept nájdete pod videom. Tak ich bežte vyskúšať. Majte sa.